Ahojte, dneska by som vám chcel predstaviť hunger steak. Hneď z úvodu si vysvetlíme, prečo hunger steak, alebo v našich končinách tiež zvaný veverička, odkiaľ pochádza ten názov. Z anglického hunger, čo znamená vlastne vešiak, práve preto, že tento sval je umiestnený v brušnej dutine, hore pri chrbtici a drží na ňom bránica, čiže je niekde v oblasti medzi bránicou a obličkami a doslova visí z chrbtice a preto má názov hunger. A veverička preto, že svojím tvarom pripomínala asi mesiarom chvost veveričky, tak ju s obľubou nazývali takýmto roztomilým názvom veverička. Tento sval má takýto typický podlhovastý tvar, stredom ide blana, ktorú treba odstrániť pred použitím, a to tak, že rozdelíme hunger vlastne na dve samostatné polovice a túto blanu vyrežeme. Hunger má typickú a korenistú chuť, je veľmi intenzívne prekrvený, takže hoci to není sval, ktorý by bol namáhaný, ale je extrémne prekrvený, čo mu práve dodáva takú silnú korenistú chuť, má aj výraznú tmavú farbu a niekto hovorí, že tento steak netreba doslova ani koreniť a dá sa konzumovať iba samotným upečením. U nás v našich končinách je hunger steak dosť často podceňovaný, ale napríklad vo Francúzsku má názov anglais a je to jeden z najdrahších steakov vôbec. Inak v minulosti sa tento kúsok mesa ani neobjavoval na pultoch, mesiari si ho nechávali pre seba. Niekedy sa mu aj hovorí aj butcher steak, práve preto, že to bol mesiarsky steak alebo taký podpultový tovar, ktorý sa ani nevykladal na pult. Ešte taká zaujímavosť, sme zvyknutí na to, že všetky svaly a všetky orgány v tele dobytka alebo v tele zvierat sú párové, a to je zaujímavosť, že hunger je iba jeden. To znamená, že z jedného celého býka máme iba jeden takýto kúsok mesa, váži zhruba 1 kg alebo 1,5 kg maximálne, a možno aj preto je taký vzácny. Ako pripraviť hunger steak? Takže ako som spomínal, rozdelíme ho na dve časti, odstránime žilu, pečieme z prudka 2-3 minútky z každej strany do štádia medium rare, aby sa zbytočne mäso neprepieklo, nevysušilo. Ak niekto vyžaduje vyzrievané mäso, tak potom, ak vyzrieva, tak mokrým spôsobom, nie na sucho, ale na mokro, to znamená zavakuovať a nechať v chlade.